Pani Kozánková. Chválený buď Ježiš Kristus. Máme tu krásne heslo, že nás pravda oslobodí. Poviem vám pravdu. Nemám k dispozícii ani archív, ani historické dokumenty, ale mám vlastné svedomie a hovorila som s ľuďmi, ktorí boli v posledných chvíľach s pánom doktorom Tisom. Bol to kapucínsky reholník páter Hilarius, ktorý ho doprovodil až na šibenicu. Bojím sa, že sa rozplačem, ale poviem vám všetko, čo som sa od neho dozvedela v deň vraždy. Pretože súd nad našim pánom prezidentom bol dopredu rozhodnutý. Dopredu mu bol určený trest smrti, už ste to tu dnes počuli. Nebola obyčajnou popravou. Tlmočím slová pátra Hilária. Vlastným menom Štefan Párik. Pred popravou ho v cele tak zbili, že páter Hilarius omdlel. Pán prezident ho kriesil a utešoval. Potom spolu išli k šibenici. Po ceste rozprávali, modlili sa modlitby, ktoré sú v rímskokatolíckej cirkvi s prievodom na cintorín s mŕtvým. Zapamätala som si tú modlitbu. In paradisum deducante angeli et cum Lazaro quiest pauperem vitam habeas sempiternam. To boli posledné slová, ktoré prehovoril páter Hilarius. Potom mu pán prezident Tiso odovzdal odkaz slovenskému národu, mal ho schovaný v breviári, odovzdal mu ho v breviári a ja som kópiu tohoto odkazu poslala na Long Island do Ameriky, vzala ho Anna Blatnická v roku 1956. Ale jeho kópie aj teraz kolujú po Bratislave a máme ich. Popravili ho tak. Poznala som nielen pátra Hilária, poznala som aj kata, ktorý ho obesil. To bol len výkonný orgán. Šibenica je hrozná, je to kladkostroj. Založí sa slučka na krk, trhne sa ňou, aby sa zlomili väzy. U pána prezidenta sa to nestalo. Trhli kladkou a pretože mal mohutný krk, slučka sa mu sklzla po sánke. Vešali ho dvakrát. Potom, čo mu z ruky vyklzol strieborný krížik a s hrozným zvukom sa odrazil na betonovej podlahe, stuhla krv v žilách aj tým vrahom, čo tam boli na poprave prítomní. Páter Hilarius sa znovu ťažko ubránil ďalším dlobám. Vtedy pribehol na nádvorie väznice od Beneša posol. Beneš bol v Topolčiankách. Od Beneša pribehol posol v rajtkách na koni presvedčiť sa, či je už mŕtev. Ďalej o tom hovoriť, aby som dokončila, aby som sa nerozplakala. A ja sa bojím, že sa rozplačem. Tento posol, pán prezident už bol zvesený, ležal na zemi, vtedy ho tento posol rukami dodlávil, pretože ešte stále nebol mŕtvý. Dodlávil ho ručne, doškrtil. Tak zomrel mučeník, Česky!
No, dosť. Celý ten proces, po ktorom nastala táto vražda, bol vopred pripravený a je hanbou storočia. Lenže Pán Boh neopustí toho, kto sa ho nespustí. A neopustil ani nášho pána prezidenta, doktora Tisu. Len z Božej vôle sa mohlo stať, že na súd s ním bol zavolaný pán arcibiskup Karol Kmeďko z Nitry. Mal vypovedať ako svedok. A tu sa súdna sieň zmenila na korunovačnú sálu, pretože pán arcibiskup Kmeďko pred všetkými sudcami a pred všetkými prítomnými vyhlásil pána prezidenta Tisu za nástupcu Svätopluka, čím ho korunoval na kráľa. Mučenická koruna bola zároveň kráľovskou korunou. Máme kráľa, mali sme prezidenta kráľa. Jedna z mála ľudí, ktorí žijú od tejto potupy až doteraz. Veľa nás zomrelo z tých, ešte vo februári toho roku zomrel posledný z tých, čo sme sa potom dívali na jeho pohreb. Lebo pohreb mal byť pokračovaním potupy. Po ťažkom boji odišiel k Pánovi odovzdať peniaz daňový. Vidím, na dlani prebodnutej jagá sa jeden z mnohých. To Pán ho prijal medzi svojich. Spomínam, na ceste krížovej kňažského života tak často stretli sme ťa. Za tichým úsmevom tajil si bôl skrytý. Čakal si na Šimonov, na šatku Veroniky. Verím, že tvoje ťažké boje neboli márne, že národ slovenský nezhynie v jarme. Vysoko nad hlavu zodvihnú zástavu bojovníci tvoji. Spočívaj v pokoji. Otec a vodca náš, požehnaj ešte raz slovenskému rodu. My sľubujeme za Boha život a za národ slobodu. Nad hrobom pána prezidenta Tisu báseň nikto nehovoril. Ale až ho raz uvidíte na oltári, povedzte mu báseň aj za mňa. Tak nám Pán Boh pomáhaj. Slovenský štát nebol fašistický. Moja generácia, to šťastie, že sme prežili v tomto slovenskom štáte. Prežil som ho v období toho idealizmu ako študent. Keď som musel prežiť potom to tzv. Oslobodenie. Fašizmus, i keď bol pod firmou Červených, kde to nazývali, ten začal až potom. Len boli už spomenuté ten neľudský odsun Nemcov. Teraz sa dozvedáte tie 10 000 Slovákov odvlečených. Potom, čo nasledovalo, ak niekto chce hovoriť, že slovenský štát, Slováci nemajú nárok na štátnosť, pretože slovenský štát bol fašistický, to Československo bolo mnohonásobne viac fašistické, totalitné.